Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. A Peter víta... Aj diváčky a poslucháčky, samozrejme. Čiže oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Peter, skôr ako začneme, ja som sa ťa už na to pre istotu opýtal vonku na parkovisku skôr, ako sme začali, či si bol tento rok dobrý. Priznal si, že si nebol. nebol. Lenže uhlie je v tomto roku taká komodita, že si ho zaslúžia len dobrí e, komentátori a pre zlých komentátorov máme iné darčeky. Nie je odo mňa, ja by som ti v živote nič nedal. Rozumiem. V tomto máme medzi sebou, dúfam, úplne jasno. Toto je darček od Žolta Lukáča, ktorý je autorom našich karikatúr, ktoré sú v úvodnom logu podcastu. Budeš si to musieť otočiť. Mám to tu rozbaliť? Môžeš to rozbaliť a prípadne ukázať do kamery. Kamera je... Kamera je oproti mne napríklad. To, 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 toto je zároveň dobrou správou pre všetkých ľudí, e, ktorí ťa neznášajú, že teraz sa môžeš niekam zavesiť. E, doslova. E, doslova. E, ja pre poslucháčky, pre diváčky nemusím. Pre poslucháčky poviem, že som dostal svoju podobizňu od e, Žolta Lukáča, riaditeľa e, Šupky Košickej, ak som to dobre pochopil. Tak je to a ktorý nám nakreslil naše dve podobizne pre túto reláciu, tak ja už mám aj svoju vlastnú, za čo veľmi pekne ďakujem. Keďže mám teraz slovo, tak by som dovolil si aj povedať, že sa ospravedlňujem teraz vlastne tiež najmä poslucháčkam že mám trošku také výpadky hlasu, pretože keď sme sa tu pred týždňom rozlúčili, tak ma v noci drapla nejaká zvláštna chrípka alebo meningokok alebo čo. Už som sa vystrábil, neboj sa, nenakazím ťa, ale teda zostal mi takýto trošku darček ešte a včera som mal ten výborný nápad, že som išiel pozerať futbal do občerstvovacieho zariadenia, čo asi tiež úplne nepomohlo, no tak možno, že miestami budeš musieť viacej rozprávať ty. Takýto hlas som mal minulý týždeň ja Tiež som už nebol nákazlivý, tak dúfajme, že Aha, si... čiže ja som nefytil. to vlastne možno chytil od teba? Nemyslím si, že to má niekoľko hodinovú inkubačnú dobu. A hlavne ja s tým zápasím, na ja tom hovorím, že revolvingová výroza už mnoho týždňov. Vždy sa do piatku dám dohromady, aby sme mohli vyrobiť podcast a potom na to cez víkend zlomí znova. Dobre ti tak, nemyslíš si, že ja ťa tu budem ľutovať. Ale ak ti úplne odíde hlas, je to opäť dobrá správa pre množstvo politikov na slovenskej scéne, ktorí, ako vieme, potrebujú zo všetkého najviac pokoj. Ten potrebujeme. Ty, ty si teraz niekam mieril konkrétne? alebo. Chcel som premostiť k politike. Aha. No, tam sme pokoj za uplynulý týždeň príliš nemali. Načnem asi tam, kde sme pred týždňom skončili. My sme tu totiž interpretovali, čo asi vo štvrtok večer po páde vlády povedala pani prezidentka Borisovi Kolárovi a Eduardovi Hegerovi. Na druhý deň, vlastne v tom čase, keď my sme sa tu o tom rozprávali, alebo chvíľu potom vystúpila prezidentka aj verejne a môžeme si prihriať polievočku, že sme pomerne presne vyinterpretovali, čo im asi povedala deň predtým, pretože vlastne to isté povedala v piatok popoludní. To znamená, že zrejme sa na pôdory tohto parlamentu už nová vláda nepodarí zložiť. Tak láskavo urobte čo najrýchlejšie všetky rozumné kroky, aby mohla vzniknúť vláda s dôverou a vláda s dôverou môže vzniknúť len v novom parlamente, alebo pri novom zložení parlamentu a ešte stále sa pomeri v parlamente na Slovensku menia voľbami. To znamená, urobte vlastne do júna, myslím si, že tak nejako to povedala, predčasné voľby. Tak to bolo nejak, najneskôr <ký> uh, do júna. Uh, a oni sa dokonca tvárili, že tomu porozumeli a že to akceptovali. Minimálne Boris Kolár, ale ten tomu aj konzistentne rozumie, aspoň na teraz. Presne tak. Boris, Ko takto. Vo štvrtok večer sa ešte Boris Kollár, aj Eduard Heger a vlastne aj v piatok ešte obaja sa tvárili, že tomu rozumejú, lebo ja si myslím, že prezidentka tiež to nepovedala len tak. Ona sa ich zrejme pýtala, či je možné zložiť nejakú väčšinu a oni jej zrejme povedali, že nie a ona na základe aj toho povedala, že Ja chcem uh, popísať svoju predstavu toho, čo si prežila, že sa ich pýtala a oni odpovedali, že no čo páni, dokážete pozbierať 76 hlasov, e, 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 nie. Hmm. Asi tak A to bolo, bolo. vymalované. Ale ja mám obavu, že Eduard Heger sa potom e, stretol s Igorom Matovičom a Igor Matovič mu vysvetlil, ako to prezidentka myslela. A že to vlastne pochopil zle a odtedy sa veci zase tak nejak motkajú v blúdnom kruhu. Ja som si nie úplne istý, či to je tým, čo mu povedal Igor Matovič. V tomto podľa mňa Eduard Heger my si, zlí ľudia, vrátane nás, si z neho často robia posmek, že nie je celkom samostatne mysliaca a konajúca bytosť. Ale myslím si, že v tejto veci on ako keby... Mm, vie nájsť istú mieru autonómie a zatúžiť po predlžení svojej funkcie, lebo on si podľa mňa dosť myslí, že on by ju mal vykonávať a vlastne ťažko nájsť niekoho iného na Slovensku, kto by ju vedel vykonávať tak kvalitne a zodpovedne ako on. Prepač, skočím ti do reči, ja v tomto si myslím, že sa nemýli ty poznáš ešte iného človeka, s ktorým by mohol Igor Matovič vytierať podlahu takým spôsobom, ako, Eduard, ako ju vytiera Eduardom Hegerom a že by to vydržal takto dlho? Dobre, v tomto smere pripúšťam, že naozaj Eduard Heger je zázrak materiálovo-technologického inžinierstva, že naozaj drží dôkladne všetky rohy, dokáže vyčistiť. To áno. No, aby som sa vrátil a za ten uplynulý týždeň už Eduard Heger začal vymýšľať, ako si tú e, svoju funkciu udržať a treba povedať, že nie je celkom bez úspechov. Pretože napríklad schválil rozpočet bez toho, aby ho musel zobchodovať za predčasné voľby, čo treba povedať, že je naozaj veľmi slušný výkon. E, ťažko povedať, či je to úplne jeho výkon. E, všade za týmto niekde cítim Richarda Sulika. Veď som ti náral. E, ktorý vede, napokon včera mal e, svoj triumfálny pochod médiami, kde v podstate vysvetlil občanom a predovšetkým svojim voličom, že on ich vlastne oklamal svojím úvodným slovo. vhodné aj do podcastu. E, on ich tak obabral, ogabal, oglbal, určite archaická Slovenčina má ešte veľmi veľa krásnych termínov na, na to, čo urobil. Že, ale on teda priznal, že nehovoril pravdu, aby dosiahol svoj strategický cieľ. A to je odstrániť Igora Matoviča z ministerstva financií. Áno, presne toto povedal a podľa mňa takto nevidím, ne, ešte sa vrátim nazad k tomu Eduardovi Hegerovi a rozpočtu. Totiž v každom normálnom svete by to fungovalo tak, že keď vláda príde o väčšinu v takom okamihu krátko pred koncom roka a ešte nemá schválený rozpočet, tak tá základná politická logika je úplne zrejmá. Urobí si širšie kolečko v parlamente, spýta sa ostatných politických strán, čo by tak asi chceli. Oni povedia niečo, tak podľa toho sa ten rozpočet upraví a najmä povedia, že chceme predčasné voľby a to sa samozrejme tiež poschvaluje. No akurát málo kde na svete majú Richarda Sulíka, ktorý pol roka zanovito odmietal proste, nie že hlasovať za rozpočet, ale vôbec o ňom diskutovať. To akože že bolo úplne mimo témy, že aj keď <kým> sme sa posledné mesiace rozprávali o rekonštrukcii vlády a zmenách, tak vlastne o rozpočte sme sa ani nerozprávali z jeho strany, lebo on povedal, že nie, ani náhodou. Čo inak bolo, musím povedať, že on klamal veľmi šikovne a sofistikovane, lebo povedať o tomto rozpočte, že je príšerný a že sa o ňom nedá ani len diskutovať v tejto forme, je úplne uveriteľné, obzvlášť z pohľadu Richarda Sulika napríklad s tou daňou z rúry pre stream a podobne. A podobne, no tak uh, vieš, že on je ako to pekne povedať. On je známy svojou zanovitosťou, keď ide o fiskálne otázky, takže napríklad, keď mu ukázali 8 miliardový deficit v období dobre energetickej krízy, uznávam, ale vlastne hospodárstvo, ak sa nemýlim, sa v zásade vracia na predkrízovú úroveň, že už sme vlastne v tých časoch, keď možno už by sme mali začať v takej rozumnej miere cítiť dôsledky tej krízy v tom zmysle, že budeme splácať napríklad to, že sme počas Covidu rok a pol platili rôznym prevádzkam za ničné robenie a podobne. To, to proste musí mať nejaké následky. No a on teraz... A takže by som mu aj veril, že 8 miliardový deficit povie, že, ale že to, to fakt ani proste... Že... Žiadnym zázrakom? A Mňa vidíš... fascinuje tá, tá daň z rúry, prepaže, to musím povedať, že Eustream Stream, e, to, to znie hrozne populárne, hej, že hnusná firma, ktorá prepravuje cez územie Slovenskej republiky odporný ruský plyn a zarába na tom veľa peňazí, tak za každý jeden kilometr tej rúry, ktorý ktorý prechádza Slovenskou republikou, im uvalíme 6 tisíc eur daň fixne, bez ohľadu na to, či zarábajú, či sú stratené, že daň z rúry doslova. To číslo si tie pamätáš? Uh, alebo... Len o tom ide, či pa si ho pa vytiahol. Pamätám si ho. Včera som si to ešte doštudovával. Dokopy sú to nejaké, že desiatky miliónov eur, teda, keď si to dobre pamätám. A uh, úžasné na tom je, že poprvé, uh, milí diváci a poslucháči a... Diváčky a poslucháčky. 51% EU streamu vlastníte vy, pretože 51% tým akcionárom je Slovenská republika štát. Že už to, toto je celkom bizarné, že štát ide pomáhať pri ekonomickej likvidácii svojej vlastnej firmy, kde síce sú aj ďalšie akcionári. E, Isté tá firma urobila niektoré chyby v minulosti. E, štát sa na to prizeral, pretože však je väčšinový akcionár. V podstate sa tam ťažko udeje niečo bez súhlasu alebo bez vôle Slovenskej republiky, čiže bez našej vôle. A nielen samotný EU stream, lebo ja tomu rozumiem, že firme, na firmu, keď uvalia nejakú takúto extra daň, tak sa jej to nemôže páčiť z podstaty veci. E, nikomu sa nepáči, keď mu uvalia nejaké extra dane. Ale hovorí to napríklad... Karel Hirman, o ktorom minister hospodárstva, ktorý tam nastúpil po Richardovi Sulíkovi, a o ktorom dokonca ešte aj ten Igor Mátovič pripúšťa, že je to odborník, a on vysvetlil, že toto nie je dobrý nápad, toto bude likvidačné pre EU stream. Ja Nerobme bol, to. Ja som bol prekvapený, ako ostro sa voči tomu ohradil s tým, že on je vlastne člen vlády, ktorá to presadila, respektíve tej koalície, ktorá má vládu. A... Je to člen vlády bez akéhokoľvek politického mandátu a krytia, čiže jeho názor je v podstate bezvýznamný, povedzme to takto. Jeho úlohou je držať hubu krok a zachraňovať ľudí pred zmrznutím vo vlastných bytoch zrejme tak toho tam chápu. Čiže oni vedia, že on síce rozumie tomu, čo robí a že vie, čo hovorí, ale je im to jedno. Lebo niekto si to takto vydumal a vidí tam nejakých teda 61 miliónov navyše v rozpočte. Teda oni, oni tam vidia 100 miliónov, ale Eustream im tam už narátal, že ale nám tak pôjde v zisk do minusu, že vlastne to, to čo vyberete na tej rúre, stratíte niekde inde v dividendách a v iných daniach. Čiže je, je, je to celé zlé, len je to na dobrej ceste dostať do krachu túto firmu a v budúcnosti môže byť že obrovský problém potom prepravovať plyn cez územie Slovenskej republiky. Ale to, to je ako len jeden detail toho rozpočtu, ktorý by mal byť taký, že Richard Sulik by z neho mal normálne dostať, že krče a zvíjať sa na zemi a mať, mať penu na ústach. Že... A on za to zahlasoval úplne v pohode, výmenou za prísľub, že Igor Matovič teda v tej vláde nebude, čo opäť zákerne sa to deje v čase keď my vyrábame podcast. Čiže my netušíme, ako to dopadne. E, to je pravda. V týchto chvíľach sa nejako to smeruje k tomu... Rozmýšľajú, ako toho Igora Matoviča odstrániť z postu ministra financí, <kým> pretože keď vláda stráti dôveru a dostane od hlavy štátu poverenie, tak minister už nemôže dať demisiu. Nemôžu sa mu vyjadriť ani nedôvera. V nemôžu parlamentu. mu vyjadriť nedôveru, ani ho nemôžu odvolať vlastne. Je, Aj, tam, ani... je tam nejaký taký, že e, neúplne ústavne a zákonne konformný mechanizmus, že na návrh premiéra ho prezidentka odvolá. Že a keď sa nebude, poverie, poverenie, vezme mu to keď sa on nebude veľmi petiť a brániť, tak to možno aj nejako prejde. No a teraz uvidíme, či bude druhé kolo nevytrhávania a späť vzatia svojho súhlasu, alebo nebude. No, tu na tom by to malo byť o niečo ľahšie v tom zmysle, že tu už sa neprihliada na názory alebo mienku Igora Matoviča. Jediný problém je v tom, že to je naozaj také ústavne na vode. Veď ono sa to prvýkrát aplikovalo v prípade Ľubomíra, Ľubomíra Galka v roku 2011, keď vyšlo na javo, že samozrejme v plnej miere legitímne, ale jeho ministerstvo odpočúvalo rôznych ľudí, pretože Ľubomír Galko potreboval vedieť, čo si myslia a čo rozprávajú za jeho chrbtom darebáci jedni. Nie je úplne, nevždy úplne legitímne. Ale... Ja sa len kryjem. Teda, a... Ono to chcelo byť trochu ironické, možno to... Aha, nie je počuť. A... Pripomeňme, krás... lebo podľať, si to nepamätajú úplne všetci. Ľubomír Gálko neporozumel tomu, že nie je uniforma ako uniforma on podľa mňa, keby bol, že šéfom železnič, tak by v pohode dovolil, že uniformovaným železničným sprievodcom zatýkať ľudí, lebo veď majú uniformu. On v podstate nechal vojenských špiónov, aby odpočúvali novinárov, aby zistili, že kto v armáde vynáša informácie, Čiže z podstaty veci, to je taká jedna z tých, že naozaj že hrubých červených čiar, že armáda nesmie pracovať na civiloch už vôbec nie na novinároch, aby zisťovala, že kto sú zdroje novinárov, ktoré sú chránené zákonom a potom ešte odpočúva svoju vlastnú premiérku. Ale... To... Však prečo by to nerobil, keď môže však? Zachádzame už možno trochu hlboko, ale chcel som tu ešte jednu vec povedať. Aha, že... Ja si nemyslím, že novinári musia byť vždy chránená zver. zver. Ja novinári rozumiem... nie ich zdroje, áno. Rozumiem, prečo napríklad presne zdroje majú istý typ ochrany, lebo Novinári nemajú to... žiadnu imunitu ani ochranu. To, to, to nie je naše právo, to je naša povinnosť chrániť zdroje, ktoré je napísaná v zákone. Ty keď natrieš svoj zdroj, teoreticky, aj prakticky by ťa za to mali normálne trestne stíhať. Mne na tomto asi ma najviac nahnevalo, neviem, či to je správny výraz, ten spôsob, akým, lebo my sme taká republika, akým potom unikli tie prepisy. Pretože, a teraz štyrikrát počiarkujem, nikoho neobvinujem, ale viem si predstaviť scenár a dokonca si nazdávam, a, je to len môj osobný názor, sa nazdávam, že niekto na ministerstve obrany mal politický záujem na tom, aby unikli prepisy tých rozhovorov, aby mohol diskreditovať napríklad Roberta Kaliňáka alebo niektorých konkrétnych novinárov. Čo, čo už pre ňa bolo naozaj za so 27 čiarami. No. no. už a vtedy teda uh, Ľubomirovi Galkovi, Iveta Radičová, Ugh. this is all up Teda Pre... nie, ona mu nemohla vziať poberanie, ale bol to prezident to... Ivan Pre... Gašparovič. Gaš, Ivan Gašparovič mu ho odobral na podnet Ivety Radičovej. No a tiež to bolo také ústavne, že dosť návode, čiže sa vlastne všetci spoliehali na to, že nikto sa nebude príliš ťažovať a tým pádom to vlastne prejde takým všeobecným mlčaním. Hej, ak máš v parlamente, že či je všeobecná zhoda, tak vtedy nemusíš hlasovať. Tak aj teraz sa to urobilo tak nejak. Oni sa vlastne v tom akte ani neodvolali, eh, hovoril to jeden ústavný právnik nedávno, že sa ani vlastne neodvolali na, na žiaden článok ústavy, lebo sa nemali na aký, hej, že to je, akože naozaj uznávam, že to je návode, takže sa všetci tak tvárime, že keď s tým všetci súhlasia, tak nebudeme sa v tom príliš rýpať, no a toto zrejme bude opäť ten prípad. Čiže to, čo si povedal, že tu sa, sa už neprihliada na názor Igora Matoviča, e, síce z polovice sedí, ale z druhej polovice nie, pretože Igor Matovič sa sám si bude prihliadať na svoj vlastný názor. Áno, áno. A keď sa on hodí o zem, že podľa akého zákona ste ma vlastne odvolali, ja si spomínam, že tu v takých, tých 90. rokoch tu bolo veľa takých kázen, že súdce sa odmietol vysťahovať do služobného bytu potom, čo prestal pracovať na súde a dobíjal sa do neho sekerov, keď mu vymenili zámky a potom, že, alebo keď sa preberali firmy neúplne zákonným spôsobom a prišla jedna SBS a vyhodila tých ľudí, ktorí to patrilo dovtedy, potom prišla iná SBS a vyhodila tú prvú SBS. Že ja si teraz predstavujem, že Igor Matovič som kaže sekerov dobíja na ministerstvo financií do svojej kancelárie, alebo že príde, minister s novým poverením a bude musieť vymeniť zámky, aby sa tam Igor Matovič nedostal. To, to, toto sú veci, ktoré by, sa, ktoré by predstavovali, že nesmiernu silvestrovskú zábavu a ja v kutiku duše dúfam, že sa stanú. Môžu sa pokojne stať, tu nám máme tiež paralelu presne s Ľubomírom Galkom, lebo on po tom, čo mu bolo odobraté to poverenie, tak niekoľko dní potom sa, akože, išiel na ministerstvo, lebo si myslel, že on tam stále akože, tomu šéfuje, asi si myslel, že mu beží výpovedná lehota alebo čo. Takže tam mu tiež vlastne, neviem, či vrátnik alebo vrátnička alebo nejaká ochranka, museli mu vysvetliť, že občan Galko, vy ste odteraz civilným občanom a vy tu fakt, akože nemáte čo robiť, čiže otočka a ven. Takže ho museli normálne takto vyhodiť. On sa podľa mňa doteraz toho celkom nespamätal, že keď príde na túto tému, on sa teraz už nie je tak úplne politik. Lebo... On, on, sa, on sa nespamätal už z toho, keď ho vymenovali za ministra obrany, čiže to, to už... Dobre, môže to byť ešte o niečo o, Od dlhší toho príbek. okamihu sa to odvíjalo. No ale chcel som ťa opraviť, že nie je celkom pravda, že celý ten rozpočet Richard Sulík vymenil len za odchod Igora Matoviča, čo je podľa mňa úplne absurdné, lebo Igor Matovič by z tej vlády napríklad odišiel v júni najneskôr. No, Nechajme to do nejakého ďalšieho bloku. Hlavne by ale... tam už nič horšie ako tento rozpočet neurobil. V zásade už nie. Okrem toho sa dalo ísť bez tohto rozpočtu v rozpočtovom provizóriu mesiac-dva a potom normálne prijať rozpočet. Aj po to... voľbách. No, tak po voľbách by bolo niekedy v júni. Nie som si istý, či, či tak dlho je dobré byť v provizóriu. Dokonca som si istý, že nie. To je ako, že možno aj tento rozpočet je Respektive, lepší. Respektíve, možno, ako, že ja už ten... po prvom mesiaci by boli tí ľudia všetci prišli k rozumu a rýchlo schválili nejaký rozpočet uh, len preto, aby uh, nemuseli pozerať z okien svojich ministerstiev a úradov, ako prichádza DAO s, s vidlami, fakľami a povrazom. Uh chcel som dopovedať, že vytrajdoval to totiž aj za... On má, Richard Sulik, takého svojho milášika, okrem odvodového bonusu. Jeho je to, ešte, áno. je to ešte zrušenie koncesionárskych poplatkov. Tu treba povedať, že on je naozaj konzistentný a, a zanovitý v tomto. On, to, on o tom organizoval už jedno referendum v roku 2010. Sice neúspešné, ale odvoláva sa naň doteraz. E, tak vieš, vždycky môžeš povedať, prišlo milión ľudí, ktorí povedali, neviem čo, hej, no, rovnako môžeš povedať, že ďalšie 3,5 milióna ti povedali, že to je absolútna sprostosť čiže vlastne zachovávajme status quo a, a neotravuj s tým. Potom zrušil koncesionárske poplatky už v roku 2011, ak si dobre pamätám. To bol vlastne veľmi podobný mechanizmus, ako chcú urobiť teraz, že, že nebudú koncesionárske poplatky, ale bude to nejaké percento HDP. Akurát vtedy mu to hneď v roku 2012 zrušil Robert Fico, respektíve tá nová vláda, čiže vtedy to bolo ľahké, lebo ešte nenabehlo to zrušenie koncesí, takže si vlastne nikto nič nevšimol. No ale teraz sa Richard Sulik spolieha. Že, že teraz už to naozaj vyjde, lebo to chce mať že od polovice roka, a, čiže od 1. júla a, a to asi aj pomerne rozumne predpokladá, že to už by sa akože blbo niekomu ďalšiemu znovu zavádzalo. Je to celé, je to vtipné, aj bizarné. Ja som si včera špeciálne pre toto pozrel, že koľko platím. 4,64 Áno, 4,64 eura to je cena dvoch e, neúplne špičkových káv v Bratislave bez prepitného. S prepitným by to bolo minimálne 5 alebo 6 eur. E, a ono dokonca aj má logiku to, čo on hovorí, že tie 0,2% HDP ústavným zákonom schválené ako ročný príspevok pre RTVS, že tým pádom naozaj ten, manaž ten management v RTVS môže ukázať ktorémukoľvek politikovi akékoľvek vulgárne gesto, keď od neho niečo bude chcieť, pretože on vie, že svoje peniaze dostane. Toto by ale platilo aj pri koncesionárskych poplatkoch. Na to ten politik takisto nemá vôbec nejaký vplyv. Tie... Um, Takto, ja, ja na toto nemám v zásade žiaden názor, ak ľudia z verejnoprávnych médií... Tu ide skoro nás... filozofiu nastavenia verejnoprávnych médií, že od tohto okamihu sa nemusíme ani tváriť, že RTVS je verejnoprávne médium a nemusíme im zdvorilo hovoriť, že oni sú verejnoprávne médium, lebo nie sú. Odkedy existujú, až na nejaké veľmi krátke obdobia, keď sa im dovolili nadýchnuť sa vždy RTVS bola nútená správať ako vydržiavaná milenka aktuálnej moci. Tu sa ohradím. Ja, ja som pomerne veľký fanúšik verejnoprávnych médií, zvlášť a osobitne slovenského rozhlasu. Ja proste iné rádio nepočúvam. Ja viem, že médium alebo médiá, keď to boli dve, prechádza rôznymi, niekedy lepšími, niekedy horšími fázami. Som ale horšími a potom úplne katastrofálnymi. Mm. Ale je podľa mňa, a som v tomto ako keby aj kolegiálny, že ja poznám mnohých ľudí, ktorí v tých médiách robia a viem, že sa usilujú robiť dobrú prácu. a a vo väčšine prípadov sa to aj darí a, nie je podľa mňa férové akože takto z ruky povedať, že oni sú nejaká vydržiavaná milenka či už Borisa ja Kolára alebo Igora Ja chcem upozorniť, Matoviča. že RTVS naozaj nie je iba rozhlasové spravodajstvo. Je to obrovský kolos, ktorý robí hrozne veľa veci a ty rozprávaš o rozhlasovom spravodajstve, ktoré v zásade nezaujíma nikoho, pretože politici majú taký pocit, že dôležité je iba televízia a nie rozhlas, čo je síce od nich veľmi hlúpe, ale Uh, lietajúci špagetový netvor uchovajú ich dobré zvyky, nech si to myslia naďalej. Uh, RTV je v prvom rade o kadejakých čudných kšeftoch, ktoré tam bežia naozaj neustále, permanentne za akéhokoľvek manažmentu. A tam utekajú tie peniaze na to, aby sa dokázala kvalitatívne, ani nehovorím, že uh, dostať na tú úroveň, ako je povedzme Česká televízia, čo, čo nie, nie, nie je nemysliteľné alebo nepredstaviteľné, lebo voľakedy to bola jedna firma, vieš. Ale že by, sa k, že by sa k nej priblížila, že na taký ten dohľad, že keď vezmeš veľmi silný ďalekohľad, tak RTVS vidíš, kde je Česká televízia. Lebo dnes nevidíš, že je to, že ďaleko, ďaleko za horizontom. A teraz sa už nemusíme tváriť, že nás to trápi, lebo nie sme koncesionári. Môže nám to byť úplne jedno. E, Sice stále to, tie peniaze vytiahnú z nášho vrecka, z daní, ale teraz si už môžeme povedať, je to štátna televízia, ako náhle je niečo štátne, je úplne logické, že to podlieha politickému rozhodovaniu aktuálneho politického vedenia. A normálne môžeme takto túto kapitolu našich smutných dejín zaklapnúť, zavrieť, odložiť bokom a nevšímať si to, že ďalej o tom nehovoriť, lebo sa nás to netýka. Tak, ja som si nie vlastne istý, že či, či sa tu máme rozprávať o, o kvalite a fungovaní RTVS. To nie že ťa chcem zahriaknúť, ale ja sa necítim na toto ani kvalifikovaný. Mňa opäť vždy zaujíma najmä tá politická rovina a v tomto prípade ide o akože, politicko-technickú rovinu, pretože mh, vieš, ako schválili zrušenie tých koncesí pretože oni to potrebovali akože rýchlo spraviť. Veď Richard Sulík už nikomu neverí pomerne rozumne, takže predtým, ako bol, ako dodali hlasy za rozpočet, tak chceli, aby sa ich veci vybavili s výnimkou toho odchodu Igora Matoviča. Tam sa musel spoliahnuť, že niekto dodrží slovo. Takže oni to bratru schválili pozmenujúcim návrhom. Normálne, že, že urobili taký jeden rubizný pozmeňovák, predložil ho poslanec za SAS Marian Viskupič nezávidím mu túto úlohu a potom to spoločne všetci odhlasovali asi nejakými 88 hlasmi, alebo koľkými. Čo je, ja viem, že málo ľudí to, tieto veci zaujímajú, ale je to nebetičné chrapústvo, keby to urobil úplne hoci kto, lebo toto urobili, že za dva dní bez hociakej debaty. To urobila, urobili to, urobila to aj strana SAS, ktorá pomerne rázne a náhlas sa vymedzovala a správne voči spôsobu, akým Igor Matovič schválil svoj probankrotový balík. A bol to jeden z dôvodov, prečo odišli z koalície. Tak oni to urobili ešte 8 krát horšie. Áno, je to vec, ktorá nemá rozmer 1,3 miliardy, ale len v úvodzovkách, čo ja viem, 150 miliónov, alebo koľko, proste je to v takomto nejakom ráde. Ale zase to vybavili v ráde hodín. A vidíš, tu sa bude hodiť k tej predchádzajúcej téme. Ten pozmeňovák bol totiž samozrejme k úplne inému zákonu, ktorý proste z RTVS žiadnym spôsobom nesúvisí. <kým> Bolo to k zákonu o zdaní o, o, z osobitnej stavby, čo je tvoj oblúbený zákon o daní z rúry, ktorý predkladal pán Vetrák. Takže tu sa to všetko zlialo naozaj nádherným spôsobom dohromady a hlasovala za to teraz aj poslankyňa, predtým ministerka spravodlivosti Mária Kolíková, ktorá veľmi dôrazne dbala na to a do programového vyhlásenia vlády dvakrát napísala, aké je dôležité dbať na riadny legislatívny proces, neobchádzať ho a dodržiavať lehoty, nevyhýbať sa medziresortnému pripomienkovému konaniu, e, diskutovať s tými dotknutými subjektmi, lebo akože obísť ich, to by bolo veľmi Prepač, hrubé. Ja len Prepač, technicky, aby som, nie, aby som sa nestrátil v konteste, Mária Kolikova to náhodou nie je bývalá ministerka spravodlivosti z tej strany Andreja Kisku, áno, čo preto... tam kedysi náhodou, vyšla do parlamentu. Áno, náhodou, áno, je to ministerka spravodlivosti, ktorá do programového vyhlásenia vlády dávala tieto veci. Dokonca tam je použité také slovo, ja som si schválne tú časť našiel, že teda pra, tá predvídateľnosť legislatívneho procesu má byť imanentnou vlastnosťou e, príjmania zákonov. No, takže na túto imanentnú vlastnosť sa zvysoka vieme čo a proste v mene tohto politického kšeftu urobili takúto a opakujem, bez ohľadu na to, čo si myslíme o spôsobe, akým má alebo nemá byť financovaná RTVS, tak urobili túto legislatívnu, ja na to vlastne ani nemám poriadne slovo, ono v slovníku nejakom asi slovenských vulgarizmov bude existovať. Ja to poviem tak, že sa to naozaj nemá robiť. A ja neznižili by sme sa nikdy na úroveň eh, najkračšieho slovníka slovenského jazyka, tak sa myslím volal ten slovník slovenských vulgarizmov, ktorý vyšiel ešte kedysi za starého režimu a tým nemyslím ani Ficov, ani Mečiarov, ale ešte ten bolševický. Mne sa na tom páči, že Mária Kolíková bola naozaj veľmi dobrá odborníčka s konzistentnými názormi, ktoré trvajú presne do okamihu, kým nepríde na osobné záujmy a hlasovanie v parlamente. Týmto by sme mohli vlastne Máriu Kolikovu že uzavrieť raz a navždy, pretože ona po týchto voľbách určite už nebude v politike. Ne, na to nie, si ne. ako prišiel? Nie, pardon, ona by mohla byť ona v politike. Ona pokojne môže byť, čo to bude závisieť od e. toho, či SAS prejde parlamentným, teda či ona bude za ňu kandidovať. To e, ja, ja, ja som si práve uvedomil, som bol príliš optimistický, že áno, že za, za takéto služby sa dávajú zvoliteľné miesta na kandidátke, to je pravda. Už, už keď máš poprieť sám seba, tak aspoň ten poslanecký plat by si za to mohol dostať. Nerobíš to úplne... Ne, ne, teraz nechcem povedať, že zadarmo, lebo to nie je, že ťa niekto podplatil, ale nerobíš to bez nároku na vďačnosť, povedzme to takto. A ja som ešte cítil potrebu dovysvetliť, že ja som asi naozaj nešťastne formuloval, som povedal, že RTV sa správala ako vydržiavaná milenka aktuálnej politickej moci. A to je, ja som to bral ako inštitúciu a ty si to pochopil ako tých novinárov, ktorí pracujú v RTVS a, a, a rozumiem, že no sa dá, tomu že tak dá tú inštitúciu. Uh, Čiže ja len opravujem svoju vlastnú formuláciu, že manažment RTBS sa historicky vždy správal ako vydržiavaná milenka aktuálnej politickej moci. S týmto by sme, hádam, mohli súhlasiť. Obmaja. Tam bude mať určite veľa menej výhrad ako v ako tej predchádzajúcej formulácii. Dokonca ten súčasný by som nepovedal, že neposúva hranice. Mne sa inak veľmi páčil aj ten trend, že vracanie sa ľudí z politického PR potom do RTV a ešte na manažerské posty. Také veci, z ktorých by niekde že v BBC, že by všetkým vyrazilo poistky a potom by všetkých vyrazili z BBC, lebo to je naozaj verejnoprávna inštitúcia a vybudovali by to na zelenej lúke odznova, keby sa diali takéto veci. Ale tak toto zase nie je náš benchmark, že BBC, lebo nie sme naivní, ako vieme, že nebudeme my, akože Slovenská republika, posielať kolonizačné misie na Mars, tak takisto vieme, že nebudeme mať verejnoprávne médium tohto typu. Počkaj, teraz neviem, že do aké miery to myslíš ironicky, ale ja samozrejme s tým súhlasím a, a s tým dodatkom, že ale ono to nemôže byť inak. Hej, to, akože, to už, už keď si rozprával ty českej televízii a v tom porovnaní, no, akože ťažko sa naozaj robí taká kvalita, keď tá firma má, čo ja viem, troj, štvor, no rozpočet, to je akože naozaj blbé. Akože, a niečo také očakávať. A BBC, čo je teda <coughs> veľmi štedro financovaná inštitúcia v štáte, ktorý má na hlavu dvoj-trojnásobné HDP ako Slovensko a má 13 krát viac obyvateľov od oka som strelil, tak to je naozaj vlastne absurdné, akože, že vôbec, aby ťa to napadlo, že aký, akýkoľvek typ porovnania, že áno, je to televízia a rádio, to sedí, ale, ale inak to je, akože, to nemá spoločné vôbec nič. Ja by som k tomu len povedal, že remeselné postupy a etické princípy sú úplne zadarmo, nebudeš tomu veriť dobre, ale to, to je akož... lebo ja hovorím len o tom ja okay, okay. hovorím len o tom ale dobré. Myslím si, že aj túto smutnú kapitolu našich dejín, naozaj môžeme, ak, ak to zostane v tejto podobe, ju môžeme považovať za uzavretú. Teoreticky by sa ešte mohla odúť, odúť hlava štátu práve na tej naozaj prasiackej technike, ako to urobili a prijali, že by mohla povedať, že takto tak to vám to nepodpíšem. Toto by som na jej mieste ja napríklad urobil teraz, akože ne, nejdem sa hodiť o stenu, že aby to spravila alebo nespravila, ale podľa mňa má na to úplne plné právo zvlášť po tom rozhodnutí ústavného súdu nedávno, možno, že preto to akože nerobili v parlamente alebo vo vláde s koraním. konaním, keď proste týždeň predtým ústavný súd povedal, že má to svoje hranice, tak to urobili ešte vulgárnejšie a spravili to nepriamou novelou cez pozmeňovák. Prezidentka to môže nepodpísať, lebo to je iný zákon. Ten zákon nie je súčasť priamo štátneho rozpočtu. To znamená, že ona ten zákon o daní z rúry môže proste vrátiť, môže mať výhrady voči nejakým jeho častiam alebo celku, to je na nej. Je dosť možné, že ona si povie, že takto ku koncu roka už im to proste nebude komplikovať, lebo oni by vlastne, ak by to chceli nanovo schváliť, tam je dôležité, aby to bolo k 1. januáru, tak by sa naozaj museli poponáhľať a prízne kedy 28. do Bratislavy a proste narýchlo to. To by bolo hrozné, keby museli pracovať. Ja neviem, že či hrozné, sviatkami. keby museli pracovať, ale to je, to je, to je kruté a neludské zaobchádzanie so zákonodarcami, to, to, to sa iste nesmie stať. Ja si myslím, že smie, sa ale ešte Myslím tom, si, že sa to nestane. No. Ešte sa mi na tomto celom páči, že vlastne Richard Sulik síce vyhodil do vzduchu koncesionárske poplatky, on aj má nejakú predstavu, že čím ich vykompenzuje ale všimol si si, že on povedal, že 0,2% HDP, čo znie veľmi dobre, veľmi štedro v podstate v porovnaní so súčasnými pomermi. Ja som pomermi. Počul skôr, že 0,15, akože 0,2, to sa, sa mi zdá naozaj veľkorysa, lebo 0,2 to by bolo... Pre, Mne sa zdalo 0,2, ale... Pre diváčky a posluchačky, ktoré si menej listujú štatistické ročenky, slovenský HDP je rule of thumb, ako hovoria angličania, 100 miliard, s tým môžeme Viem, trácovať. že tam vychádzalo bezmála 200 miliónov ročne, 180. No, 0,2 nejak... by bolo vlastne, by bolo 200 miliónov, 0,15 by bolo okolo 150 miliónov, čiže niekde v týchto čísloch. Richard Sulik sa tam ohádzal, ohádzal, ne, ohádzal, nejakým číslom 180 miliónov, alebo nejak tak, čiže to číslo bude niekde, niekde okolo tohto. A ešte s tým, že vlastne tak ako ráste HDP, tak automaticky rastú zdroje pre verejnoprávneho vysielateľa čo, čo z nej veľmi ušľachtilo, ale on povedal, že a to príjmeme ústavným zákonom. Má e, na to hlasy? On nepovedal, že príjmeme. On povedal, že bol by rád, keby sa to prijalo tým ústavným zákonom. No, no on povedal, hmm. že, to, že toto je zmysel jeho projektu, že to bude prijaté ústavným zákonom. On to hovoril úplne autoritatívne, že toto bude prijaté ústavným zákonom a tým pádom už bude veľmi problematické pre akéhokoľvek politika, ak len nebude mať ústavnú väčšinu, aby do toho nejakým spôsobom strčil prsty. A to ja si počkám na to, kde bude Richard Sulik hľadať ústavnú väčšinu pre tento nápad, lebo to si zase veľmi rýchlo špeciálne politici ako Robert, Fico zrátajú, že nebudú mať koncesionárske poplatky, budú odkázať na rozpočet a nemusel som túto špinavú robotu urobiť ja. To je v celku fajn, ale prečo by som im ja zafixoval tie peniaze, ktoré dostanú z rozpočtu? Však to, koľko im dáme, toľko budú mať a ešte len potom budú poslušný. No, mne sa na tom, uvidíme ako to dopadne, mne, mne sa na tom zdá rozkošné, že oni zrušili tie koncesionárske poplatky od 1. júla, ale teraz vlastne otvorili debatu o tom, že z že to teda čoho budeme... to budú financovať. Tak... Áno. Čiže zatiaľ vlastne RTVS nemá žiadne peniaze. E, Najisto. To je... No, minajú sa nám slova, budeme si nejaký krátky slovník musieť priniesť na M budúce. Môže prísť niekto, ako, nie, niekto podobný Igorovi Matovičovi v nejakom budúcom volebnom období, ktoré môže nastať veľmi rýchle a povedať, že mm, novinári sú odporné proti slovenské prostitútky a my im nedáme ani cent. Alebo veď, si veď on už predsa prišiel s myšlienkou, ako majú byť občania informovaní a cestou vládnych novín a podobne, tak prečo by to nemohlo byť cestou vládnej televízie, kde by občania dostali primerané a vyvážené informácie o politickej, ekonomickej a kultúrnej činnosti vlády. Ja si myslím, že Igor Matovič by našiel ľudí dostatočne schopných, ktorí by to vedeli vyrábať na takej kvalitatívnej úrovni, ktorá by zodpovedala aj jeho prísnym nárokom. Každopádne mňa na chvíľu temer upokojilo, keď som si to takto, že v tých prvých výstupoch spravodajských, keď som si to pozrel, že teda zahlasovali za rozpočet, lebo teda prešlo zrušenie koncesionárskych poplatkov a som si hovoril, že ak jediným problémom tohto rozpočtu, alebo teda, že vôbec, že, jedi, že najzávažnejším štruktúrálnym problémom fiskálnym Slovenskej republiky boli koncesionárske poplatky, že my sme vlastne úplne za vodou. Teraz si zlomyselný. Vidíš, Te, teraz ti do toho vstúpim v tomto. Ja nemám rád túto argumentáciu, že o, toto bol najväčší problém. Hej, T teraz e, bokom od toho, čo, čo si myslíme o hentej veci, tak... Nie o hentej veci, o Richardovi Sulíkovi. <laughs> Dobre, tak o Richardovi <laughs> Sulíkovi. <clears throat> občania a ľudia neriešia vždy len tie najzávažnejšie problémy. Proste riešia rôzne problémy rôzneho typu a veľkosti podľa toho, ako sa vyvinie situácia, čo je možné. Áno, no, Sula, no, no, ste... no sa na nose, keď ťa svrbí a horí ti dom, jasne, že sa poškrabeš. Takto, áno. Mňa tento kontext, myslím, že som dával tiež nejaký taký frek na Twitter, že ja som si myslel z optiky Richarda Sulíka, že problém toho rozpočtu je 8 miliardový deficit a problém boli koncesie. Hej, akože, S dávkou irónie to vravím, oni tam a výdavkové dali, limity. A dali tam výdavkové limity, ale ktoré sa nebudú týkať. Ktoré sa tam, ne... to je perfektné Áno, tiež... ktoré sa mm. budú týkať až tej ďalšej vlády. E, pretože ako nám vysvetlil Eduard Heger, a toto možno, že bude dobré premostenie na túto osobu, lebo k tej treba ešte niečo povedať v tejto relácii. E, ja som bol pri, výdavkových, ja aj pri limitoch. výdavkových limitoch. On povedal, že aj ja, tak, ale to výdavkové limity to nemá platiť vtedy, keď má vláda ako keby fiškálne problémy, to má byť v tých dobrých rokoch. A ja na to pozerám, že... A prečo ste sa k tomu Krista Boha zaviazali tej Európskej komisii? Lebo že v tom bol ten problém, že my sme to dali do plánu obnovy. Tak dobre, keď si to myslíš, tak si to ale nemali písať. Vieš, že toto oni mali ten nôž na krku, lebo si ho tam sami priložili. Ja by som a sa len nahlas za nespomínanie božských henty, okrem lietajúceho špagetového netvora, ktorému to neprekáže. Jeho meno môžeš brať nadarmo úplne v pohode. Kebyže... sú Vianoce. E, ja neoslavujem Vianoce, takže... To, ja to je úplne v poriadku. Veľa ľudí áno. Je ja ja, úplne v poriadku. Ja, rozumieš, ja tiež neverím vo všetko, v čo dokázali iní ľudia uveriť a veria. A to je ich právo a môžu sa pritom cítiť naozaj veľmi zle, lebo to tak majú indoktrinované. To, to je iba o takte. To, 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 to nie je, že ty musíš veriť tomu, čomu veria. Oni len nemusíš robiť niečo, čo mne potom pravidelne každý týždeň píšu, že toto by sa nedalo nejak eliminovať, že všetko je tam strašne dobré, ale toto mi prekáža. A potom čím ich budeme draždiť? E, však podľa mňa ich bude lietajúci špagetový netvor draždiť úplne rovnako a nemajú sa voči čomu ohradiť, lebo to je zase moje posvetné právo v neho veriť. Ja som dokonca teda kňazom pastafarianskej cirkvi. Tuž to pastafariánska církev má veľmi liberálne kariérne pravidlá. Keď sa chceš stať kňazom, tak si kúpiš kňažský úrad v e za nejakých, tuším, 30 kanadských, austrálskych dolárov. Tak v Austrálii to predávajú. Príde ti normálne oficiante, zaregistrujú si kňaz. Nemusíš o tom nič vedieť, mimochodom. Ale si... Čiže... Zvážim? lebo každá zviera z nejakú <hým> úplná sprostosť, okrem tej tvojej vlastnej. Ja zvážim tvoje odporúčanie a vrátil by som sa teda k predsedovi vlády, ktorý nám vysvetlil, že tie pravidlá sa majú proste vzťahovať na niekoho iného ako na ňo. A keď sme pri ňom, nedá mi, opomenúť, nedá mi neopomenúť jeho návštevu u kolegyne Kovačič Hanzelovej. Neviem, či si videl to interviu. On tam totiž prišiel. Veľmi som si ho užila a vychutnal. E, vôbec zatiaľ nečudujem. Ja tiež, hoci bolo mi miestami nevoľno. Počkaj, prepáč, ale toto sa vyrába priamo u vás v dome a mňa sa na to pýtalo hrozne veľa ľudí, že Eduard Heger v tom rozhovere, len či sa náhodou nejaké chodbove väčšiu reči u vás netrusia, že písali, že Edward Heger nevyzeral úplne v pohode, že teoreticky mohol byť aj e, chorý, ale že či teda nebol pod vplyvom niečoho, a ja by som sa teraz bál povedať, že alkoholu, lebo on podľa mňa veď predával vodku. Človek, ktorý predáva alkohol, nemôže piť. To by bol blázon. Ale že či on možno nepotreboval... E, obyčajný Lexaurin vo väčších dávkach v posledných dňoch, aby vôbec nejak prešiel týmto obdobím. E, neviem ti povedať, ja chodím do redakcie naozaj veľmi málo, e, ja pracujem z e, domu väčšinou a tak, čiže ne, neviem ti v tomto povedať, môžem sa niekoho spýtať. Musím povedať, že aj na mňa pôsobil mm, ako to povedať, zvláštnym dvojmom. Nebol sám sebou. On tam zrejme prišiel, aspoň predpokladám, že taký bol plán, že on bol ešte nadopovaný endorfínmi z tej dohody o o rozpočte, on ešte nebol schválený, ale politická dohoda bola, tak on tam prišiel asi, že triumfálne ukázať, vieš, lebo že sa mu posmievali, že ako sa ti to rozsypalo a tak, tak on tam prišiel ako, že triumfálne ukázať svaly, že vidíte, aký ja som Eduard vyjednávač a, a všetko je v cajku a mám to <coughs> pevne v rukách. Akurát presne mal taký sklenený pohľad, tá jeho, on chce byť taký akože suverénne žoviálny, asi takým pôsobom, dojmom to má pôsobiť akurát na mňa to pôsobí ako taká vandrácká arogancia, neviem ako to presnejšie povedať, pretože ako, nepôsobí to ako tá vie, že Johnsonovská života. Na mňa to Johnsonom nepôsobilo na mňa to pôsobilo zúfalo a ja, ja som mal taký pocit, že on neprišiel ako keby napumpovaný endorfinmi, ale skôr e, e, niečím, čo neexcituje, ale skôr, že upokojuje nervovú sústavu, aby bol schopný sa tam udržať a nezačal rozprávať, čo si naozaj myslí. To ja neviem, či rozprával to, čo naozaj myslí, ale najviac ma tam upútala <coughs> pasáž, ona <coughs> mala vlastne viacero časti, kde nám obšírne, nám divákom a, a diváčkam a poslucháčkam nám vysvetľoval, že z akých mnohých dôvodov nikdy nemôžu byť predčasné voľby, lebo to je vlastne protiústavné, protidemokratické. A je úplne základnou vlastnosťou kultúry úcty, že vláda dostane 4 roky, aby si robila, čo sa jej zapáči. A dostal sa v tom až tak ďaleko, že keď sa ho kolegyňa Hanzelová spýtala, že prepačte, ale náhodou, taktože pred 4-5 rokmi po vražde Jana Kuciaka. V roku 2018. Kusiaka, v roku 2018 ja, vy ste sa náhodou nedožadovali po rekonštrukcii Ficovej vlády, keď sa stal premiérom ja, ja teda, že v žiadnom prípade a že myslím si, že ani hnutie Oľa. Mne vtedy proste vybuchli všetky poistky, lebo nemám amnéziu a za to zase nemusíš byť akože... Nie, takto. Ja by, ja, ja by som pamätínky. povedal, že uh, keď Stratí vláda v takomto rozsahu dôveru a parlament, že jediné čestné riešenie sú predčasné voľby a že čestní politici sa nepotrebujú báť toho, ako ľudia rozhodnú vo voľbách, pretože ľud je jediný suverén, ktorý môže rozhodnúť v takomto prípade, že ako ďalej. A musím dodať, že toto nehovorím ja. Toto hovorí Igor Matovič v roku 2018. Presne tak. Zrejme sme si vyhacerí našli tú tlačovku. A to si povedzme, že Uh, rozdiel, ako zase, aby sme nemiešali jablka s hruškami, ale treba férovo povedať, že rozdiel je v tom, že vláda Roberta Fica nestratila Nestratilo dôveru väčšinu. v parlamente. Ona mala stále väčšinu to bolo, že Robert Fico pochopil, že je absolútne nepriateľný. Jeho koaličný partnerom mu vysvetlili, že mohol by tú dôveru stratiť. A on povedal, dobre teda, ja sa stiahnem a premiérom bude Peter Pellegrini. A dokonca pri tom všetkom, že to bol Robert Fico, mal toľko kultúry, že keď tomu Petrovi Pellegrini Pe mu dával noty, že podľa čoho bude hrať na verejnosti, tak, kto robil niekde za zatvorenými dverami v ústrane. A ten Peter Pellegrini mal normálne ferovú šancu sa postaviť pred kameru a tváriť sa, že o niečom rozhoduje on. Kde si všimni, že na akejkoľvek tlačovke, ktorá sa týka akéhokoľvek rozhodu, tu pravidelne stojí Igor Matovič a pravidelne tam aj rozpráva o tom, ako sa bude daný problém riešiť. Čiže on, nemá ani tú, on, on sa ani nesnažil tváriť, že Eduard Heger nie je jeho biely kôň. Čiže áno, to, toto, bola, toto bolo od Eduarda Hegera že a v tom okamihu som ja naozaj začal rozmýšľať, že či on e, nie je tak nejak, že povedzme, že e, v takom chemickom stave nýrovány alebo že vnútorného upokojenia, že dokáže hovoriť takéto veci bez toho, aby ho pritom rozdrápilo chudáka. Ja som sa na tým naozaj aj zamýšľal, ako toto dokáže, len by som ešte tým tvojim slovám dodal, že, lebo ty si povedal, že to hovoril Igor Matovič, tak aby to akože nevyznievalo, že v tom je rozpor, hej, že k Eduard Heger mohol hovoriť niečo iné ako Igor ja Matovič. som si vypísal presnú citáciu, ale som si ju zabudol samozrejme. Eduard Heger tam vtedy na tej... Takto. Eduard Heger bol vtedy súčasťou poslaneckého klubu Oliano. Oni sa tvária, že sú vlastne aj členmi strany, ktorým sa asi stal až neskôr. Pri tejto tlačovke Igora Matoviča stál prikyvoval, žiadnym spôsobom sa voči tomu nevymedzil. Toto bolo stanovisko, ktoré tá strana tlmočila celé týždne, chcela preto organizovať referendum, čomu sa tiež táto koalícia pomerne intenzívne bráni. Ja si nemyslím, že to je dobrá vec, ale akože pre kontext. No a ja som si vypísal pár citátov z tej tlačovky, takže ja, ja tu mám napríklad, že... Igor Matovič tlmočil akože tomu zvyšku, teda tej vtedajšej koalícii, že ak nerobili kšefty s mafiou, tak sa nemajú čoho báť ani oni. Ak sú čistí a nič nepokradli, tak sa nemajú čoho báť. O čom hovorí, že Andrej Danko a Robert Fico strašia predčasnými voľbami? Čoho sa títo ľudia boja? Ak majú čisté svedomie, ak veria, že im ľudia veria, ak sú si naozaj takí istí, že ľudia sú naozaj takí spokojní s tým, aký sociálny štát nám vybudovali, tak sa so nemajú čoho bať. A vieš, a týchto vecí tam narozprával strašnú spôsob. Ešte jednu vec dodám. On sa tam, to je ako rozkošné v kontekste súčasných udalostí, že sa tam tak karhal tam Roberta Fica, ako sa správal, keď odozdával demisiu v paláci, lebo sa mu to zdalo ako že nedôstojné. Takže potom sme videli, ako sa správal teda Igor Matovič. Nevideli sme si to síce priamo na kamere. žiaľ ja, sme to nevideli a nemáme to zachytené na fotografiách, to prúdke späť vzatie svojej demisie. Uh, iste, ja, naozaj ja som mal pocit, vieš, keď si uh, pod vplyvom uh, niečoho, čo dokáže meniť stav vedomia, tak sa ti môže stať, že objektívne, že, že, si v dan, že si v tom okamihu nespomínaš, nepamätáš si. Toto sa nedá nepamätať. To je... To naozaj musíš byť... na to nestačia nejaké ja, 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 som, ho tak veľmi chcel vyviniť tým, že možno bol niečo... To musíš byť naozaj... A... teraz budeme expresívni. Chcel, chcel som byť k nemu veľkorysý. Lebo keby som k nemu nebol veľkorysý, musel by som tu rozprávať veci, po ktorých by nutne prišla žaloba na ochranu osobnosti. A Respektíve trestné oznámenie. Také tie úražky, ako to nie je, že ťa za to zavrú do basy, ale potom ťa zavolajú niekde na okresný úrad a v priestupkovom konaní zaplatíš 50 eur. A mne sa nechce platiť za niekoho ako je Eduard Heger 50 eur. On za to nestojí naozaj. No, hovorím, podľa mňa látky meniace vedomie na toto nestačia. <clears throat> Tam buď musíš byť a teraz budem akože expresívny, naozaj že hlúpi v tom zmysle, že zabúdaš, čo sa stalo akože predvčerom, aby si takúto vec zabudol. To nemusí Tomu... byť hlúposť, ako sú rôzne neurodegeneratívne ochorenia, po ktorých naozaj začneš zabúdať. Tak nejaký vážny typ kognitívnej alebo neurologickej poruchy. Veď ja, ja neviem haniť takých ľudí samozrejme, ale asi by nemali byť predsedami vlády. Vieš, keď a inak maj... vieš, čo teraz bude? Nám príde kopec pripomienok že nemáme spájať ľudí e, s demenciou, s Eduardom Hegerom, pretože ich to uráža. A budú mať pravdu. Veď mne sa zdá, že sa snažím okolo toho pomerne opatrne našlapovať. Čiže toto je jedno vysvetlenie. Druhé je, že si naozaj bezostyšný lúhar. A, a ešte vlastne veľmi opovrhuješ e, svojim auditorium, že si myslíš, že oni sú tiež naozaj takí hlúpi, že si to nepamätno hlúpi. Že proste nemajú schopnosť e, si to pamätať a že si to nenájdu. E, Takže a ktorákoľvek z týchto alternatív to je, je to podľa mňa absolútne diskvalifikujúce. Ja si zvorsí, že taký tý, že buď patologickí klamári, ktorí sa to fakt nemôžu. Ja, vlastne nevieš povedať pravdu. Alebo potom e, veľmi dobre vytrénovaný klamári klamú tak, že v danom okamihu, keď to hovoria, tomu oni sami veria, že, že je to naozaj pravda, že je to tak. Ešte toto by sme nemali vylúčiť. Dobre, pripúšťam. <kým> Takže máme tretiu možnosť, ale hovorím, ktorákoľvek z tých možností to je, tak tá osoba nemôže byť predsedom vlády. Respektíve môže nejako, že rýchlo doslúžiť, ale okamžite to potom zabaliť. A, a proste a už sa nikdy, nikde neukázať. No, dobre, tu pomaly v každom, ka každý jeden poz, ale tak nie každý, to som, teda, to som povedal úplne sprostot, lebo tam sú aj tí odborníci, ktorých si tam dotiahli. Minister zahraničných vecí, minister hospodárstva. Ale <tým> tie Posty, ktoré boli obsadené politicky, vyslovene, že stranicky, v tejto garnitúre, parlament, vláda, tam nie je jedna osoba, ktorá by tam mala čo hľadať na svojom mieste, v podstate. E, neviem, či by som bol až taký príkry, ale ak to tak aj je, tak máš držať nejakú fazónu, vieš, že dobre, môžeš byť nejaký, že luhár, podvodník, no nie, že môžeš, ale to sa tak proste stáva, ale že aspoň nedávaj najavo divákom a občanom svoje opovrhnutie nimi. Že to je, to je proste nešťastné, to sa nerobí. To je ja som diskolivku. si tam všimal jeho výraz tváre, keď sa ho na to Zuzana dopytovala opakovane, že si to teda naozaj myslí vážne, že oni vtedy nechceli predčasné voľby a e ja som mal z neho pocit, že on fakt, on tak akože túho rozmýšľa a potom povedal, že ja určite nie, ale ako keby si už nebol istý tými ostatnými. Uh, áno, však myslím si, že som aj pomerne presne parafrázoval, že som hovoril, že, že myslím si, že ani Oleno nie, ale sebou si bol... Sebou ako... si bol absolútne istý a preto si myslím, že to môže, môže byť, že Eduard Heger môže byť ten šťastný typ človeka, že to vždy, keď, vždy keď sa stretne s Igorom Matovičom, Igor Matovič mu povie, že čo si myslí, aký má názor aká je aktuálna realita na dnešný deň a on to kompletne príjme. A on má tu dobrý tréning, keďže pochádza z tých... E, le, lebo to, on nie je katolík, pokiaľ viem, to sú také tie charizmatické krúhy, kde tam rozprávajú v jazykoch a pretekaním duch také. svety a všetky tieto veci. Čo je úplne je v poriadku tomu veriť, ale e, pokiaľ dokážeš veriť tým veciam, ktorým on dokáže veriť ako duchovne veriaci človek, tak podľa mňa on dokáže uveriť už potom aj, tak, aj, aj tomu napríklad, že on nechcel svojho času predčasné voľby. On, on tomu môže autenticky vnútorne veriť, aj keby si mu ukázal to video pôvodne s tou tlačovkou, ktoré sme si včera obaja pozreli, to by ako Bolo by zaujímavé vidieť, vidieť tú kognitívnu disonanciu, ale možno by mohol si to sám pred sebou nejak zdôvodniť, že on vtedy nebol duchom prítomný, keď sa to dialo. Sice tam stál, ale nevnímal to, lebo to si tiež viem predstaviť. Alebo, že je to fake, nejaký deep fake, že ho iba dorobili do toho videa. Alebo, že sú to nejaké diablové úklady, alebo čokoľvek, lebo keď prichádzame na pôdu viery, to je tak, že viera je nediskutovateľná. Buď tomu veríš, alebo neveríš. Tým racionálne argumenty nefungujú. To je podstata viery. A on je to naozaj hlboko veriaci človek, ktorý dokáže veriť hlboko, úprimne, z celého srdca. Ako, naozaj dajme mu ten benefit of the doubt, že on v tomto okamihu aktuálne uveril v tejto realite a to je jeho realita žije síce úplne mimo našej politickej reality, čo je dobrý dôvod na to, aby neviedol vládu Slovenskej republiky. Len tu zase točíme v kruhu, lebo momentálne to vyzerá tak, že Richard Sulík mu vytvoril priestor na to, aby ešte mohol byť nejakú chvíľu predsedom vlády Slovenskej republiky. Úplne ťa uznávam za to, ako si to premostil, lebo <kým> presne k tomu som sa chcel dostať. To je ľahké premostiť, pretože na druhý deň druhým hostom tej istej relácii, u tej istej Zuzky Hanzelovej, bol Richard Sulík. A keby som si teraz mal zhodnotiť, že ktorý z tých dvoch, že ma skrúcalo v horších krčoch pri tom pocite zdielanej trápnosti... E ja by som sa ti nevedel rozhodnúť. Ja som na tým rozmýšľal, viem sa rozhodnúť. U mňa akože výťazí Eduard Heger, ale Richard Sulik bol naozaj tiež silný, ten si dal svoje víťazné kolečko, bol minimálne v dvoch médiách, možno uvidíme nejaké ďalšie rozhovory, kde akože prišiel vysvetliť, čo to on vystrajal posledného pol roka, lebo tiež si iste všimol, že... Mm, ani novinári, komentátori, my dvaja a asi aj zvyšok republiky, nie celkom pochopil, čo to on robil tým, že odišiel z vlády, vyjadril jej nedôveru, ale zároveň chce, aby fungovala a teraz chce niečo čudné skladať a bráni sa predčasným voľbám. Tak nám vysvetlil, že on vlastne všetkých pol roka klamal, nemohol nám povedať pravdu, lebo... On mal proste veľký strategický plán dostať z vlády Igora Matoviča a to sa mu podarilo. A všetko ostatné tomu bolo podriadené, čiže on sa teraz cíti akože taká nejaká kombinácia. Je to z dlhodobej <coughs> brilantnej stratégie. A on je akože kombinácia, že kardinála Rišelie a a, a Machiavelliho a Sunc, že on to proste takto brilantne vymyslel a asi si myslí, že keď napríklad svojim voličom, z ktorých veľa mu odišlo, to vidíš na preferenciách, respektíve sympatizantov, takže keď im povie, že ale ja som vás pol roka klamal, preto ste mi nerozumeli, tak oni, že aha, tak to my ti teraz akože budeme opäť dôverovať. A čo teda ešte špecificky v tejto dobe, keď máme naozaj problém ako keby so zrozumiteľnosťou, dôveryhodnosťou médií, toho, čo sa rozpráva, že aby vrcholový politik prišiel s tým, že ja používam klamstvo v záujme dosahovania politických cieľov, tak to je zajedno škodlivé pre ňo a škodlivé naozaj aj pre celú spoločnosť. Ja nechápem, že, čo musíš mať v Makovici, aby si tohto bol schopný sa týmto ešte verejne prísť pochváliť a cítiť sa, že ja som vlastne akože hrdina. Obdivujte ma. Mňa na tom fascinuje jedna vec, že Richard Sulík vlastne v tomto rozhovore aj keď Poďme, jemu to nedošlo, ani mu to nikdy nedôjde, lebo to, ako zase on je dobre obrnený svojim egom pred realitou, to je druhá strana mince, značne hypertrofovaným teda, aspoň v proporcii k jeho schopnostiam. On vlastne nahlas povedal, že Igor Matovič po celý čas hovoril pravdu, keď povedal, a nielen Igor Matovič, ale ce ce celý ja, klub svetkov Matovičových, hovorili pravdu, keď povedali, že tu nie je žiaden problém. Táto vláda by mohla normálne v pohode vládnuť. Všetky tie šialenstva, ktoré vymýšľame, by mohli v pohode prechádzať a vy by ste podľa nich naozaj museli žiť, nebyť Richarda Sulíka, ktorému nejde o nič, len o Igora Matovičovi, Matoviča. To je spor, osobný spor týchto dvoch ľudí. Čo to napokon naznačovali aj my, že oni si jeden druhého zaslúžia a iba my si ich nezaslúžia. Ja som sa pomerne dlho bránil, ale teraz uznávam, že mal si pravdu. Ale v zásade, keby Igor Matovič nebol vzal Richarda Sulíka do koalície, čo mohol, ano. tak dnes by tu nebola žiadna vládna ani ústavná kríza. Normálne všetky jeho atomovky by tu okolo nás búchali, stupňovalo by sa to do bezvedomia, lebo Boris Kolár, kým dostane svoj podiel z koláča, jemu je mu to už potom jedno. A zistili sme, že aj Richardovi Sulíkovi by to bolo úplne jedno, iba on nemôže vystať toho Igora Matoviča. Ako fakt on ho neznesie, tak ako Igor Matovič neznesie jeho. Čo a a teraz rozmýšľam, vlastne že, či je to šťastie alebo smola pre túto krajinu. Ja momentálne sa viac prikláňam k tomu, že šťastie, úplne, lebo ak sa títo dvaja navzájom eliminujú <kým> tak, že navždy a nezostane z nich ani politický prach, to, to je, je jediné možné výťazstvo, ktoré sa ešte dá z tejto situácie dnes vyťažiť. Presne tak, je to šťastie, lebo veď vlastne, teraz sa vrátime k tomu, čo ty si načal, akože k tomu pokračovaniu Eduarda Hegera na čele vlády, lebo Richard Sulik si to naozaj predstavuje, akože že vyjadrovanie nedôvery a takéto závažné ústavné akty, že to je proste nejaká mechanika, nejaké políčko v tom povestnom Exceli, vieš, že napíšeš nejaký ďalší riadok programu a že ideme ďalej. Takže on sa vlastne už pomaly hotoval skladať ako keby ďalšiu vládu s Eduardom Hegerom a hotoval sa na to zjavne aj Eduard Heger, lebo veď to sa akože vyjadrila nedôvera, ale veď dáme sa opäť dohromady. No, oni majú pocit, že majú 90 hlasov a ja som to tak skúšal rátať aj na prstoch, aj na papieri a Neúplne mi to vychádza, ale oni tvrdia, že jasné, to je v pohode. To, uh, tak to problémov. tvrdili. Už Richard Sulik našťastie v tých rozhovoroch povedal, že uh, nebude to asi také jednoduché, lebo v tom klube má zrejme ľudí, ktorí nie sú udretí mechom a, a ktorým sa to akože nepozdáva. Skladanie koalície napríklad zo stranou, ktorá o nich rozpráva, že sú skorumpovaní mafiáni, alebo aspoň sluhovia mafiánov, uh, že sú vlastne rakovinou tohto štátu. Čo je um, úplne že politická logika, že nemôžeš proste dať také dve veci dohromady. Afinovať. Ja fungovať. vidím ešte jednu takú, zásadnejšiu chybu v celom tom kalkule a to je prepáčte, opäť hľadám vhodný výraz, ktorý by bol použiteľný, ktorý by definoval predstavu Richarda Sulika o tom, že keď Igor Mátovič nebude ministrom vnútra tak ako keby nebol, lebo až teraz začne naozaj sná zábava, ktorá bude gradovať. Totižto, ak sa to v týchto okamihoch naozaj deje a nejak sa to upečie, že Igor Matovič nebude ministrom financií, ja som videl niektorých takých optimistickejších komentátorov politického života, ktorí povedali, že Igor Matovič už možno ani ne, nechce, že prešiel mu ten rozpočet a návrat do parlamentu mu rozviaže ruky na to, aby robil to, v čom je naozaj dobrý. Čiže chaos. A to je dokonca dosť možné. Jemu sa na to naozaj rozviaž On nebude mať na práci, a, a nebude, na, na programe dňa nebude mať nič iné, len to, ako robiť zlé v prvom rade Richardovi Sulíkovi a potom ešte úplne každému, kto sa s ním na tomto svinstve podielal. A to, ja sa na to normálne teším, lebo však tu už o nič, tu už nemáš čo zachrániť, hej. Čiže už si môžeš len naozaj že otvoriť čipsy, vyložiť nohy a užívať si show. To ešte len teraz to príde a, a ono ako keby tomu Richardovi Sulikovi unikol taký ten prapodstatný detail, že Igor Matovič, nech si o ňom myslíme čokoľvek, nech ho odvolajú z akejkoľvek ústavnej funkcie, je nieže lídrom, je majiteľom najsilnejšej koaličnej strany, stále je koaličným lídrom a proti jeho vôli sa tu neudeje nič, pokiaľ teda nechce Richard Sulik s Eduardom Hegerom hľadať e, súhlas Roberta Fica a Petra Pellegrínyho. V tom čo prípade si to viem predstaviť. Nepríde mi to veľmi ráno, ale si mi predstaviť, že by Robert Fico chcel hľadať akýkoľvek kompromis, povedzme, že s Eduardom Hegerom alebo s Richardom Sulíkom, to je pre mňa nepredstaviteľné. Myslím si, že aj pre ňoho, čo je kľúčovejšie ako pre mňa. Čiže toto je, toto je tak neuveriteľne, slušne sa tam už hovorí, že naivne, že naivné, ale naivný je človek, ktorý má ušľachtilé pekné predstavy o niečom, a, a nerozumie, že realita je oveľa drsnejšia, hnusnejšia, pragmatickejšia, že, že ho to zomela ako taký stroj na fašírku. Čiže Richard Sulík z podstaty veci nemôže byť naivný, lebo spôsob, akým on operuje, je sám o sebe presne ten, ten hnusný, perfidný, zákerný, podlý, postavený na lži ako, ako základnej pracovnej metóde. Čiže on môže byť už potom iba hlúpy. No, povedal Či? si to pomerne príkro. To ja sa... Tak e, máme iný výraz na to, lebo hlúpy človek nemôže za to, že je hlúpy. On si to nevybral, že sa narodí ako hlúpy. Ne, nevie že... s tým on nič urobiť, ani nikto iný s tým nevie nič urobiť. A v podstate nie je vina hlúpeho človeka, keď sa presadí na najvyšších priečkách politiky, minimálne nie v demokratickom systéme. On má normálny, legálny a legitímny mandát od svojho voliča ktorý mu dal dôveru. Čiže o, krajšie slovo ako o, on, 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 môže... je, on je svojím spôsobom obeť. A my všetci s ním. No, a my všetci s ním, to som chcel povedať, lebo keď si povedal, že tu už nie je to, čo zachraňovať a, a vyložiť si nohy, že um, mne sa zdá, že, že predsa len naša republika pri všetkých nedostatkoch, mnohých, ktoré má, predsa len ešte nejakú mm, nie nulovú hodnotu predstavuje. Ty si tu minule vyslovil taký termín, ktorý sa mi veľmi páčil, že geopolitické minimum štátnosti. štátnosti. Ja sa obávam, že táto populácia ho nesplňa. No, keby aj. Bol keby by som aj. rád, keby áno, lebo mám to tu rád. Veľmi príjemne sa mi tu býva. Dúfam, že sa tu ešte bude dať chvíľu aj žiť. Aj som neskromne si myslím, že som dal nejaký vklad do toho, aby sa tu dalo žiť a aby sme to geopolitické minimum štátnosti nejakým spôsobom naplnili, ale niekedy dôjdeš do bodu, keď si musíš normálne realisticky povedať, tak ako by si to mal teraz povedať Eduard Heger, že nedá sa a normálne je to treba celý projekt skrečovať a začať niečo iné od nuly. No, ja rozumiem, ako to myslíš, ale stále je tu, ak nie akože geopolitické minimum štátnosti, tak je tu, nejaké, je tu nejaká kultúrna, spoločenská a hospodárska hodnota. Hovorím, nie ideálna, ale... Som ochotný súhlasiť s hospodárskou. Ale, ale zase nie, nie nul... proste nejaká nie je nulová. A činnosť Igora Mátoviča je v plnej miere... Dobre, nie, nie že priamo, ale jej nepriamým dôsledkom je proste likvidácia všetkých týchto hodnot, ktoré som vymenoval. Čiže je, je... Ale aj on má mandát od voliča. A má. On, ne, A preto on si ne... želám, aby ho mal čo najsilnejší. Nezorganizoval prevrat. E, to je pravda. To je pravda. <coughs> ale sa mi zdá, že jeho mandát už sa vyčerpal. Uh, nie legislatívne, ale podľa mňa v nejakej spoločensko-politickej rovine. Preto si myslím, že je vhodný čas, aby bol obnovený a aby dostal v uh, primeranú veľkosť. Ajže ten mandát, ktorý dostal podľa mňa veľká väčšina populácie, uh, tí, ktorí ho volili, aj tí, ktorí ho nevolili, dnes by povedali, že to bola chyba dať mu taký veľký mandát alebo bolo by vhodné mu ho odňať. A trochu ma prekvapuje, aby som sa trochu vrátil nazad, že stále tomu v plnej miere nedokáže rozumieť Richard Sulík a zmieriť sa aj s politickou nevyhnutnosťou, tak by som to povedal. No, ja si myslím, že Richard Sulík na rozdiel od Igora Matoviča, hoci náhlas, práve u Zuzky Hanzelovej, on náhlas deklaroval, že on si trúfa urobiť, že historicky najlepší volebný výsledok v najbližších voľbách a bolo na ňom vidieť, že to sám nemyslí podľa mňa úplne vážne, keď to hovoril že on na rozdiel od Igora Matoviča chápe, že ďalšie voľby môžu byť fatálne po tomto všetkom čiže on, on je posledný človek, ktorý by stalo obnovovanie svojho mandátu on... aj keď on tam hovoril o voľbách v septembri teda, vtedy... ja prekvapuje ma inak tá jeho fixácia na september stále mám niekde vzadu v hlave, že čo v septembri, že vtedy mu niekde dostávajú dom alebo na vtedy má kúpenú letenku niekam alebo... Vieš, dovtedy vtedy ja to... bude trvať, kým mu vydajú cestovný pás alebo ne, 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 neviem, že o čomu ide. Mne to stále vychádza, akože, že nechce byť ten, ktorý ako keby rozbil vládu a skrátil volebné obdobie a september sa mu zdá taký, že... On povedal, vlastne, že všetci že... budú rovnako nespokojní, čo aj je vždy to... ideálne riešenie, že úplne každého naštvať. Že aj to ako, naplní to želanie po predčasných voľbách, aj budú vlastne také predčasné, sa... že nie úplne v plnej miere. Mňa tu ináč fascinuje, že sa fixujeme, že jún alebo september. Vieš, že ako keby mali tí politici taký špeciálny kalendár, vieš, že január, február, marec a teraz máj, jún, september. Že, že mne sa zdá, že tam ešte sú napríklad dva mesiace. Lebo dovolenkové mesiace naozaj nie sú úplne dobré na voľby. Lebo prečo? To je... Lebo tu nebudú ľudia, to, s týmto neurobiš nič. To bude naozaj, keď má niekto naplánovanú letnú dovolenku, on na ňu odíde a vykašle sa ti na voľby a to nechce nikto. Ja neviem, akože mne sa to zdá, že keď má niekto naplánovanú dovolenku na september, tak tiež pôjde v septembri preč. Ako, že... Len takých ľudí je významne menej, aj keď je ich stále dosť mimochodom v septembri. A naozaj je úplne jedno, že ako to cítiš ty podstatné je, že aká je realita. Realita je taká, že keď urobíš v prázdninových mesiacoch voľby, budeš mať významne účasť. Neviem, čo je významne. Asi akože bavíme sa o jednotkách, percent. Akože 10 už je podľa mňa veľa. Ale že aj keby, a že to je argument v prospech čoho? Akože mne sa to zdá... Ehm, väčšina politických strán má utkvelú predstavu, že volebná mobilizácia je dobrá vec, hoci a vedie, ale nie pre každého. Napríklad ja, keby som mal kandidovať v budúcich voľbách, by som ani tak nerozmýšľal nad tým, že ako mobilizovať svojho voliča, alebo ako demobilizovať napríklad. voličov niektorých iných subjektov. Ale... No, no ne, ber, ber to ako holy fakt cez prázdniny nikto nebude chcieť voľby. To ti garantujem. Ani, ani nebudú. Nebudú. To pripúšťam, že nebudú, ale napriek tomu sa mi zdá akože upozorňovať na to, že... že te, tomuto to je... kalendáru rozumiem, že buď jún alebo september, ale inak ja tomuto nerozumiem, že ani tej fixácii na jún. Pretože v júni prebehnú voľby... A potom príde to prázdninové obdobie, ktoré naozaj je hluché, je, je, je mŕtve, ľudia majú doma deti, potrebujú ich riešiť, čo s nimi, ty na to prídeš časom, uh, riešia si dovolenky, Nech, nechc nechcú počuť o politike, že mediálna pozornosť klesá v lete vždy, drasticky. Uh, čiže ty urobíš v júli voľby, ktoré nejak dopadnú a aj tak dva mesiace sa bude diať, že nič a potom od septembra to začne že vlastne ten rozdiel medzi voľbami v júni a v septembri je skôr psychologicky akože vecne, že niečo zmení. To, to by som bral normálne ako... Tak zmení tam, že je to o tri mesiace skôr, hej? Len sú to presne tie dva nové mesiace a ja, ja, ja vidím, ako sa na mňa díva, že ja tomu tiež nerozumiem. Dobre. Ale ja, ja nechodím mm. niekde pracovať 8 hodín denne v dvoch zmenách e, nápas do automobilky. Aj preto tomu nerozumiem, že prečo je leto také dôležité prečo sú Vianoce také dôležité. My žijeme trochu iným životným rytmom a na, náš život nie je štrukturovaný na e, chodím do práce, ktorú nerobím preto, lebo ma baví, ale preto, lebo živím moju rodinu a medzi tým mám nejaké obdobia, keď sa mi uľaví a, a, a zažijem niečo príjemné. Čiže do, do tohto by som ja veľmi hlboko ani nechcel zabrdnúť, Jednoducho tie dva letné mesiace sú také, že ako keby môžeme ich hrátať ako keby, že za jeden tie dva dokopy. že výži, výži, Nutričnou hodnotou. Čiže to sú, podľa to sú také čudné tance, hry okolo toho celého, ale veď vo voľbách to, čo rozhoduje, nie je politický program, ale práve psychológia toho elektorátu. Čiže hrať sa s tým zase je legitímne, že čo, čo si o tom budú myslieť ľudia. A v, a, v tom, a v tomto je Richard Sulik brilantný, pretože on ešte on, normálne, on aj nahlas povie, že toto je riešenie, ktoré spolahlivo náštve úplne všetkých že to je najlepšia volebná stratégia, akú si môžeš vybrať. No, on to povedal trochu inak zase, aby sme mu nekriudili. No to je že... zmysel toho. Povedal, že všetci budú v podobnej nespokojní. Že, že, tak, že podobne. Hej, že, hej. že nie je najviac naštvaný, ale aj sa im nesplní to, čo by chceli. A to, to už je to, že aký odkaz vysiela. Že vieš, že tak ako momentálne celá táto aktuálna koalícia, odkaz toho celého, čo robia, je, že my sme demokrati a preto nemôžeme dopustiť voľby. Áno, presne takto to, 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 to znie. Toto je message. Sulíkov message je, je jedno, ako to nám formuluje. Ešte keby aspoň sformuloval, že toto je riešenie, pri ktorom každý môže pocitovať aspoň malú mieru spokojnosti. Nie, on povie, že toto je riešenie, pri ktorom budú všetci rovnako nespokojní. Čiže jeho odkaz je, že takto vás náštujem všetkých úplne rovnako, takže nikto z vás mi nemôže vyčítať, že som niekomu nádržiaval, že, že som niekomu pomohol. Toto to, to, to sú úžasné, takže to je politický marketing par excellence a... E lietajúci špagetovi netvor uchovajú ich dobré zvyky, lebo veď to sú presne tie politické subjekty, ktoré by sme radi už nevideli na našej politickej scéne a týmto si kopú svoje politické hrobčeky, že dajme im lopatu, áno, ne, kúpme im bager. Však Igor Matovič má rád bagre. E, to oni e, do veľkej miery, akože, ti splnia. E, ja mám trochu obavy, že kto ich nahradí, to zase, akože, pohľad na tie preferencie, alebo vlastne aj racionálne Ta obava je legitím. Racionálne očakávania od tých volieb asi nie sú, akože sú úžové, ale ak som demokrat, mm. v konečnom dôsledku aj tak musí rozhodnúť volič. A v tejto situácii je tá tlačovka, ktorú si vlastne ty vyťahol a objavil a spopularizoval aj na sociálnych sieťach, ak sa nemýlim. Tak tam Igor Matovič drží v ruke ten grafík, že ako Robert Fico, že ako stratil popularitu a koľko ľudí je za predčasné voľby a koľko ľudí je za rekonštrukciu vlády a ukazuje tam, že ako veľmi málo je ten Robert Fico dnes populárny, ale keby ako je tam ten trojuholníček, ten, ten, ten výsek, tak dnešná popularita Igora Matoviča z toho by bola štatistická chyba, to by bola linka na grafe z toho trojuholníka. E, trochu možno kryvdiš, ale áno, ja som si z toho zapamätal dokonca nejaké číslo, on tam rozprával, že predčasné voľby si želá 43% ľudí, teraz máme pomerne čerstvé prieskumy, je to máš, že, že 60% alebo 70%, vie, že to je, on keby naozaj mal tú schopnosť v nejakej miere sa správať podľa toho, čo rozprával včera a predvčerom, tak by mu mal byť a musel byť najväčším zástancom okamžitých predčasných volieb, nehovoriac o tom, že máme vládu, ktorá je proste bez dôvery, je odvolaná, tu proste nie je o čom. A to sa musia naozaj stretnúť takí dvaja ľudia, ako Richard Sulík a Igor Matovič, s Eduardom Egerom, ktorí sú schopní, nie že predstierať, ale vlastne vážne si myslieť, že je dobrý nápad toto udržiavať ďalej v prevádzke. A musí byť Boris Koláraj, voči ktorému máme oprávnených milión výrad, ktorý vlastne rozpráva úplne rozumne, príčetne a konzistentne, že tá vláda má nedôveru, že strany, ktoré ju tvorili koalíciu, tak si navzájom nedôverujú a je úplne nelogické to skladať dohromady. Ešte sa aj porozpadávali čiastočne. Presne tak. Dokonca povie, že veď to je psychiatria, toto akože dávať dohromady. Čo... pre mňa v znamená, že je to v rozpore s politickou logikou a zákonmi. Traja a... poslanci Borisa Kolára hlasovali proti, teda za nedôveru pre túto vládu. A on podľa mňa ešte chce aj dodržať slovo, ktoré dal prezident, keď to ja sa nás dávam, že... lebo Boris Kolár je tu ako keby posledný, ktorý, myslím, z tej koalície, alebo toho, čo predtým tvorilo koalíciu, ktorý konzistentne hovorí, že treba mať tie predčasné voľby. Dobre, ale toto je, jedna, toto je jeden skladov, ktorý ja Borisovi Kolárovi priznávam od začiatku pri fú a akých výhradách, ktoré mám voči, Ja som si myslím, že niekto ako Boris Kolár by mal mať, že zakázať sa priblížiť na 5, súdny zákaz priblížiť sa na 500 metrov k parlamentu, akože z principiálnych etických dôvodov, ale jednomu treba priznať, že on je naozaj človek, ktorý drží slovo a dohody. Čiže ja si tiež myslím, že on keď dal slovo prezidentke, že to dokopu k predčasným voľbám, tak on bude robiť všetko preto, aby svoju dohodu naplnil, pokiaľ sa úplne drasticky, radikálne nezmenia okolnosti. Ale inak ja som ešte som si uvedomil, že my robíme, ja robím jednu chybu, dlhodobo, že ja hádžem všetkých poslancov z Oľano ako keby že do jedného vreca. A teraz už treba druhé vrece. Lebo ja, my sa stále tvárime, že Oľano je Igor Mátovič a že to je iba taký nejaký, že bez, ne, nepodstatná masa planktonu nejakého tak zhúžvaná do takej jednej nevábnej. Uh, lepkavej, nevábnej, hnedozelenej guličky. Uh, a nie je to pravda, pretože vlastne okamžite pro odvolaní vlády, respektive po vyslovení nedôvery vláde sa tam zdvihlo 10 ľudí okolo Jana Budaja, ktorí povedali, že odchádzajú z poslaneckého klubu. Tak odvážne? Lebo takto sa ďalej nedá, ale budú ho na ďalej podporovať. Čo je úžasné, to, to, je, to je toľko odkazov v jednom akte, že dokázali sme držať do poslednej, ešte aj po poslednej sekunde, keď už tam naozaj, keď už Boris Kolár povedal, že sa hambí za, za, to, čo urobil Igor Matovič. Naozaj, keď sa Boris Kolár za niečo hambí, milí diváci a poslucháči a... Diváčky a poslucháčky. Verte mi, že to je už taká kapitálna hamba, ktorá v civilizovaných krajinách doslova zabíja. Že ľudia s ňou nevedia žiť. A, ešte vtedy oni mali férovú šancu, že si povedať, že fúha, tak už keď sa aj Boris Kolár hambí, že vyslovíme teda aj my nedôveru tej vláde. A to by si ešte boli zachránili nejaké úbohé zvyšky svojej cti, že by boli povedali, že áno, naša hranica, naša červená čiara je hrozne ďaleko. Normálny človek nemá šancu na ňu vidieť ani hablovým teleskopom ale existuje a my sme na ňu práve narazili. Ale oni nie, oni, oni držali, držali, držali a v okamihu, keď bolo jasné, že teraz sa nám to celé zosypalo pod zadkom a už z toho aj tak nemôžeme nič mať, tak sa hrdinsky postavili a akože odišli, ale bez toho, aby to malo vlastne akýkoľvek politický následok, čo je fascinujúce, úžasné, ako Ján Budaj e, posunul svoje vlastné hranice do intergalaktických diaľav, lebo treba si spomenúť, že on napríklad, jemu, dobre, on, on nie je úplne najrýchlejší. Jemu napríklad pomerne dlho trvalo, kým pochopil, čo je zač Vladimír Mečiar. A tak to bolo viacej ľudí, buďme veľkorysí. Buďme veľkorysi. <hým> Ale pri Igorovi Matovičovi mu trvalo, že vlastne on tam zostal až do konca, až do tej politickej smrti, ktorou zomrel a teraz tu bola taká pekná stredoeurópska európska tradícia, že keď bolo podozrenie, že niekto je úpier, tak ho vyťahli z hrobu a prebili mu srdcom ešte drevený kolik pre istotu, aby už z neho nevyliezal. A Jan Budaj sa teraz naozaj pokúša vyhrabať z politického hrobu. Našťastie sa podľa mňa ani zem na povrchu, že my zvykneme diskutovať pred týmito podcastmi, akože veľmi stručne, že o čom budeme hovoriť a Peter ma uistil, že toto bolo niečo, čo si on vlastne ani nevšimol. Presne tak, ja som ho, akože nechal som o tom porozprávať, ale mňa to vlastne... Mne to nadvihlo dekel, pretože to opäť, ako keby posunulo hranice nízkosti a opäť to závratným spôsobom, ako kebyže pozdvihlo hranice slovenskej parlamentnej nekultúry, lebo už keď držím do toho okamihu, keď tej vláde vyslovia dôveru, tak už potom láskavo vydržím až do trpkého konca a som ticho, no že taktne mlčím a dúfam, že na mňa dejiny zabudnú. Vidíš? lebo čestné riešenie to už nemá, na, naozaj nemá, ale aspoň sa môžem tváriť, že mi zostal nejaký posledný úbohý zvyšok slušnosti a budem sa tváriť, že možno nie som najostrejšia ceruzka v peračníku, e, možno mám extrémne flexibilnú chrbticu, že dokážem robiť morálne a etické kompromisy úplne že ad absurdum do bezvedomia, ale aspoň som lojálny, keď nič iné. Toto to, to bola posledná hodnota, ktorú ešte títo ľudia poznali, že slepá otrocká lojalita, tak jak pri norimberskom procese, keď všetci tí nacisti hovorili, že ale ja som len plnil rozkazy, ja za nič nemôžem, že dobre, boli, boli lojálni, nepoužívali mozog, nepoužívali ani nejaké morálne cítenie, ani, ani sa neohľadali po nejakých etických princípoch, ale boli lojálni. To je, to je stále nejaká hodnota, nejaká kvalita. Oni ju takto, že vyhodili von oknom a nezostalo nič, len blato. Už by som ťa zastavil z dvoch dôvodov. Jeden z nich je, že už sa asi blížime k záveru. Ja by som k tomu len veľmi stručne, že ja vlastne obdivujem, že a teraz nie vzlom, že koľko o tom dokážeš rozprávať, lebo naozaj ja som si to prakticky nevšimol. Ja od tých ľudí nemám vôbec žiadne očakávanie. Vlastne vôbec ma nezaujímajú. V nejakej podobe by ma mohli zaujímať parlamentné počty, ale veď oni boli Matovičov planktón a prihlásili sa k tomu, že vlastnením aj zostanú, takže ani v tomto smere žiadna zmena sa nestala. Ja som tam ani nepocítil žiadne vymedzenie sa, ani nič. Aj však Jan Budaj stál na tej tlačovke, ktorá vlastne bezprostredne predchádzala pádu vlády, keď Oľano dávalo tú ponuku <kým> Richardovi Sulíkovi, čo bola akože ponuka, ktorú muselo odmietnúť. Takže mne sa to... Hoci ho nakoniec prijal? V nejakej inej podobe inej podobe. V podstate prijal to isté, že Igor Matovič už nebude ministrom financií a on mu schválil jeho šialený rozpočet. Uh, oni chceli, aby ten rozpočet schválil v tej podobe. Dobre, a ešte nejpodobre. koncesionárske poplatky k tomu pribudli. No a nejaké. OK. Teda. No. Súhlasím s, no, s tým zvýškom, Ale že sa mi zdá, že, že o týchto ľuďoch je... je ja ne, nevidím dôvod vlastne, že akože s nimi strácať čas. Takže už by som prešiel na samú koncovku. A to sú dobré správy. A nejaké máme asi tento týždeň. No, ja si myslím, že jedna z dobrých správ, ktorá by mohla potešiť divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. ...ktorí boli schopní vydržať s nami až do tohto trpkého konca je, že vďaka nášmu vzťahu k rôznym sviatkom bude Miešanie kávy aj na budúci piatok a dáme si taký silvestrovský špeciál, keďže to bude deň pred Silvestrom, že pohliadneme sa za týmto skvostným rokom, ktorý sa vám asi pomerne hnusne žil, ale zase povedzme si úprimne, že do tej komentátorská diamantová baňa. A také dobré časy, až, až sa bojím, že nebudeme mať. My sme komentátorsky vlastne lepší rok nezažili, eš, ešte asi nikdy. Ak, tak ich nebolo viac ako 1-2, ale skôr by som povedal, že ani nie. To, to, toto je podľa mňa úplný vrchol mojej kariéry, takže prajeme vám pekné sviatky, ak ich teda slávite a ja by som vám poprial aj bohatého a štedrého darčekonosiča, pretože bohatý a skupy by vám asi nebol vôbec na nič. A prajem vám teda čo najmenej bolestné a bolestivé následky Vianočnej prežieračky a budem sa na vás tešiť aj o týždeň tesne pred koncom tohto úžasného, skvelého roka. Ja budem ako na ihlách, aby sa mi dovtedy napravil hlas.